Má to 6 nôh. No počku mne. Poď ty krása. Mňa si už dávno s takou radosťou nevítam. To je logické. A bojí sa toho každý zločinec. Zatýka vás, pán Švarc. Najobľúbenejšie rakúske policajné duo Rex sa vracia. Richard, mohol by si mu konečne vysvetliť, že ja nie som postaň. A čo ďalej? Vyhláste veľké patranie. V krimi seriáli Komisár Rex. Pondelok až piatok podvečer na Dajtom.